Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa. Dneska si zahráme Brawl Stars s Megatusomom. Dajte mu odber, lebo chce dosiahnuť 1100. A 1100 by bolo dobré. Malutinu. To je jedno. To je bas. Som zmizol. Matúš hrá, teda Megatus ma hrá za Baza. Ja Zomrel? Hej, ja hrám za Lily. A ten Edgar je silný, nechoď ku nemu. Je tu jeden Bas. Oni ma hantia. Nehantia. Ja mám žuté, takže... Nechoď za ním, Ak na mňa skočí, tak ja môžem dať tie žuté. A majú zruším 7 ich. No poza ňou. No Idem. tak som mŕtvy. Myslíš? Ideme na moja hapka. Dobre ty. Ja mám jeden. Tak ja idem kempiť teraz. Som najlepší hráč na svete. Ale nie, kemperovia... Nie Dobre, sú už mám zlí. plná hapka. Kempy není ostuda. Kamo, dívaj, koľko je... Ale veď hráme na ránku 21, ja viem, ako to je. Ja ti kľudne pomôžem ho dať na vyšší. No, som mŕtvy. Do keľu. Poď. Nechoď, strhni. Obratý. Ale pomaly. Nie, tam je zóna, choď preč. Som štvrtý. Ja žijem. Žiješ? Som mŕtvy. Nie som. Chod do kričkov. Tam, kde sú ostatní. Tam, kde sú ostatní. Nie, sme v pluse po... Nie sme? Nie sme. Prečo ja mám minus 5? Lebo si na vyššom ranku. Tak počkaj, tak ja si dám... Daj si nejakého slabšieho. Ja si dám tohoto. Daj si aj ty Nitu. Nitu? Nie, nemôžeme mať obidvaja Nitu. Môžeme mať. Nemôžeme. Lebo potom to nezapne hru, nemôžeme zapnúť hru potom. Ty máš Crowa? Mám si ho dať? Mám ho aj, na neho aj hyperčáčku. Ale to 18, to nie je dobré, nie. Daj si toto si daj. Ten je slabý, mám ho iba na jednotke a nechcem ho vylepšovať. Niečo. Nechám si ho. Toho máš, na koľkatka ho máš? 12. 12. To bude OK. Ja mám 5. Ja to zaťahám. Zaťahám za dlhší povraz. Kámo, Lily je celkom OP. Ok, kámo. Na blízko celkom, hej, ale škoda, že útočí trošku pomalšie. Ty máš obľúbené číslo 59? Hej, nie, je to... Kámo, to mám brawlery. Skôr beží. Nie, je to ďalší. Dobrý. Na 12 už nie sú boty. Nie, na 8 sú boti. Alebo na 9. Na 9 sa ešte nejaký nájdu. Brumík, choď za ním. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak... Brumík. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak určite zanechajte tu like a dajte hlavne odber. Dobre, idem. No, primo. Ja nechám Brumíka. Kámo, Brumík je silný. Prečo ho voláme Brumík? No tak. Dead. Dobre. Dead. Dobre, easy win. 4-1 som. Ideme toto? Ideme sa? A ideme... Godzilla Máme Smash. nové vajca. Hej, už? Sú OK, vajca. tak to si dám. Počkaj, mám star dropu. O? Epic. 200 coinov, škoda. Toho máš šťastie. Dobre, čo si má do tohoto? Nie, daj si nejakého, ktorého máš na desiatke. Kolet. Ale myslím na nič nie, alebo toto? Tak Broka. Brok je dobrý. Alebo Baza. Broka. Ja si dám Franka. Tento je extrémne OP. Tak si daj jeho, ale na koľkatke ho máš? Na 6 mám, rank 12. Ja si dám Franka, na 8 ho mám. Frank je dobrý. Na toto, hej, ale neber tú Godzillu. S Godzillou som najlepší, kámo.
No tak si ho zober, ale ako si no. Kámo, Aby ti keď ho tam budú nevyšli- rank, no tak si to... Hej, zober tú Godzillu, lebo ten Brok je silný bez Godzilly. Squeak? Oh shit. Poďme. Okej, to zvládnem. Brok je silný na toto strašne. Pozeraj sa. Kámo, tá Godzilla je slabá. Slabá? Kámo, čo ja mu nič nedávam. Dávaj. Please help me. Ja mám tu tohoto. Pomôž. No, Pomôž tak ja si. som mŕtvy. No tak my to tu drtíme úplne. Už majú iba 54%, nemajú šancu. Nemajú šancu, žiadnu, nemajú šancu. Dobre, nie, dobre, dal som ho dole. OK, to je jasný vín. To už dáme. Kámo, som tak... Kámo. Som mŕtvy, nie, kámo, prečo mám furt ultinu? Poď. Ešte som ho zabil, kámo, krima. Som mŕtvy. To je jedno. Už im zostávajú iba 3%. To už ničím, to už 3%, to už ničím. nič. Ved. Dobre. 1%. Dislike. Ono to nešlo dať. Easy, daj na tú dobre. Nedávaj dislajky. On dal dislike. Aha. Dobre, kámo. Tento tu typek išiel bomby úplne. Kámo, hej. Mám Starbell. Ja mám vajce. Ja poznám novú taktiku. Že či bude... Dole, hore. Nie, ľava, dole, ja poznám. Ľava, dole. Ľava, práva, dole. Čau! Zapni destra. Jakub Destro. Kámo, ja nemám v odberoch. Hore, dole, práva, ľava. Mytik. No, máš to. Nič. Yes! Legendary. Teraz sa úplne rýchlo odklikam. Brok, máš Broka. Myslíš? Hej, máš Broka. Nie, Bas. Je to tam. Ragnarok Bas. Yes. Teda Black Godzilla Bas. Máme ho. To je taký had. Kámo, ty si taký lakér. Nie som lakér, teraz zvyšujú šance na ňo. On má 5%. 5%. Pozri sa. Yes. Tak si dáš Basa teraz? Hej, jasné. Kámo, mi sa vypol toto. Yes. Kámo, moje taktiky fungovali. Potom Kámo, ja daj. som tak happy, že to mám na toto, na video. Ešte mu dám gadget nejakú. Toto je najlepšia gažiť. Toto. Myslíš? To máš toto. A gear si dám shieldy. Diváko, ja mám gadget. Ja mám toto alebo toto. Toto je X-ray, kde máš, vieš ako je ten kruh? Tam vidíš a Ja toto viem, je lepšie. Keď máš protihráča v tom kruhu, tak sa ti nabíja žlté. Hej. A ešte mám na ňo aj hypercharge. Teda nie hypercharge, mutáciu. WTF, kámo, to je tak. Dobre. To je potom na video. No veď to teraz natáčam. Toto. Počkaj, pozeraj sa. Ja viem, čo spraví. To bolo, sa premení na Godzillu, viem, čo spraví. Nie, ale to bude ešte väčšie. Taká voda to bola. Nie. Pozeraj. Mám toto. Dobre, pomákam. Ty si taký lakér. No, teraz sa premení, no. No, to som videl. Keď má hypercharge, tak proste sa zmení na tú veľkú hovno. Ja viem. Veľkú kocilu. Berem si toto. Dúfam, že nedostanem žltý $1. No to je tak, nemáš toho peniaze. Ja viem. Peniaze nemáš to, ak ty si nejaký rýchly, počúvaj ma. Poď, kámo, rýchlo zabijam. Kamo, ten baz je tiež opäť celkom. Kámo, please help me. Ten baz je taký opäť. Veď si v poho.
Pozri sa, koľko máš ešte života. Kámo, ale ja to ideme zničiť. Kámo, Buzz dáva strašne málo života. Teda... Daj mi čo? Kámo, ten tik. Ten dáva 3 hlavy. Mám mutáciu, no. Kámo, ja mám tika, ja som mal dať tika. Ja som mal dať tika, ty vole. Kámo, prehrávame. Nie, prehrávame. Ha, rovno som ho trafil. Dobre, je dead. OK, my to dáme. Kámo, dáme to, myslíš? Som mŕtvý. Dúfam Som aspoň. mŕtvý. Ale chill. Ide Godzilla ku nám. Ide Godzilla. Ale majú iba 29%, aby sme mali vyhrať. Sice už nemám gadget, ale... Som mŕtvý. Kámo, to sme dosrali. Nie, pozri. Veď sme dali dole tú Godzillu. Dobre, kámo, že to ultimate Ľudia, bomba. teraz sa to mega Tusumovi načítava, mu to úplne vyplo. Ale už znova nie, hra. Kámo, má toto, kámo. 14%, 46. Kámo, poďme, to musíme dať pomôcť. 11%, 8, 7, 5, 3. 3%. Kámo, to musíte... Dobre, vyhrali sme. Easy win, nehovorím nič, easy win, Veď ho daj, veď to už daj, ne? Kámo, to ničte to, inak prehráme. Veď ale ja tam nie som. Dobre, Godzilla mŕtva. Kámo, my ešte prehráme. Nemôžeme. Nie, idem preto. Už to máme. All good. Kámo, si osmej, tak to bude hra. Daj na to. So mňou? Hej, kámo. To s tebou. To kámo, dávam si tika. Máš na ňo mutáciu? Hej. Ľudia, ja si idem vylepšiť momentálne. Aha, mám tu ešte jednu star dropu. Epic. 100 kreditov, to je celkom dobre. To je dobré. Idem si vylepšiť... Idem si vylepšiť Lily, lebo ju chcem mať na 11. 10. Už to môžem iba jedno. Škoda. Ale môžem si kúpiť gear. Asi si dám shieldy určite. K tomu teda gemy? Hej, keď nemám coiny. No kámo, divaj. Keď nemám coiny teda. Čakaj, musím dať... Star drop. Kamo, ja som taký laker dneska. Dve epic star dropy a jedno legendary vajíčko. Kámo. Ten tik bude mega OP. Tu Godzilla dá keď na ňu... Na 3 ultiny. No a keď sa trafi všetkými 3 ultinami, tak má rovno ďalšie. Leon je dobrý na to. Čo ja viem. Akože nehovorím, že je na to hrozný, ale není ani na to Kámo, please najlepšie. help me. Kámo, ja umrem. Neumreš. A prečo si zobral Godzillu? Potom nebudeš mať toho týka. Kámo, keď zomrem, tak... Tak si môžeš znova zobrať toto. Počkaj, ja potrebujem ísť do toho Leona, lebo to je otrava jak... Parazit. Dívaj, čo robí? Proste ku tebe príde. Hej, ale oni to tu úplne ničia. Oni nám to tu úplne ničia. Kamo, oni nám to tu úplne ničia. Kámo, musím ho zabiť. Kamo, oni nám to tu úplne ničia. Kámo, prehrávame. Kámo, bieraj. Dobre, Godzilla je dole. Ešte tento. Tento. Dobre, je dead. Kámo, Leona. Zastav Leona. Kde? Tam nižší veci. Je dead. Či? Nie, on mi strhol tak kde. Som mŕtvý. Ja ho dám dole, tú Godzillu. Kámo, prehrávame. Ja dám dole tú Godzillu. Kámo, oveľa prehrávame. My prehráme prvú hru. Nevadí. Kámo, ja som mal už tú ultinu.
Nádej. What the fuck, mne to tam nedoletelo. Ale už to doháňame celkom. Pozri sa, už máme toľko isto. Lenže keby, prepáčte za upozornenia, ktoré tu budem mať. Lenže keby... Rýchlo, kámo, rýchlo. Ja ho tu ničím. Poď mi pomôcť. Poďme rýchlo, zničte to. Ničím. Ja to potrebujem. Ničím to. Dole. Godzilla je dole. Kámo, kde? Leon je dole. Kde je ten poslaný? Neviem. Kde je Godzilla? Tam je ten posledný, vidíš ho? Kde? Ja som to dal som Kámo, to. ja som to úplne otočil, ja som ich zabíjal a ešte som mi to dal. Ja som vzadu Kámo. 8-5 star player. Ja som mal koľko? Ja som mal 2 kily, nevadí. Ja som to tam Mám drtil. Lily. Yes! Megatus má Lily. Liliana Grande. Čo si môžeš dať? Epického brawlera? No to ti ide rovno Franka? tento. Franka si daj. Ja som sa Frank vtedy je dobrý. švíchol. Ja som sa vtedy švíchol. Kámo, mám 3 vajcia. Havno. Som mal rýchlo odklikať. Ešte tu mám, ako sa to volá, mastery na baza. Už mám bronz 1. Asi začnem hrať za baza. Iba kvôli tomuto skinu. Ja už mám 3 vajca. My už máme 3 vajca do toho. Kámo, z tých nám ešte niečo padne, ti hovorím. Kámo, ty to musíš otvárať, lebo ja mám také nešťastie na to. Kámo, Mne už podľa mňa vypršalo šťastie. Kámo, ja chcem mať hrozne toho baza a to je môj obľúbený brawler baz. Ja som ho tiež mal zo začiatku ako No tak to sme obľúbeného. prehrali, či? To ešte otočíme. Dobre. To s kým... Táto je mega dobrá, čo hrá v našom týme. Je mega dobrá, Britain Brawler. Jeden, tá otráva pes. Psík je dole. Si na ňa útočí. Psíka som pred chvíľkou dal dole. Kámo, prehrávame. Neprehrávame, vyhrávame. Napravo je ich. Keď majú menej percent, tak vyhrávame. Ja verím, dobre, som sa pomýlila. Som strašne slabý. Bacha. Kámo, no tak som prehral. No kámo, som mŕtvý. Nie, Som mŕtvý. ja potrebujem dať dole tohto tu. Kámo, mantika. Ale... No tak, idem ti pomôcť. Nie, netreba, mám ho, už ho mám. Háčem Nie, no dobre. To koľko mu zostalo? Rýchlo, znič ho. No tak ja som mŕtvý. Nie si. Kámo, prehrávame. Nie, neprehrávame. Vyhrávame. Kámo, dívaj, koľko mi dal. Chorňa. Je to trošku hard. Ale dobre, už ničíme znova. Ja idem obraňovať. Obraňuj, kámo. Ide chodiť tento a on je extrémne silný. Kámo, sme mŕtvi. Dívaj, Ale prd. Kámo, prehrávame. No a to ešte otočíme. Nič ho, dobre. A chod do nich. Chod do ňoho. Kámo, tu je tyk. Kámo, ja to obraňujem, ja som mŕtvý. Zabij ho. Godzillu zabíjaj. Táto je tiež silná. Kámo, Godzillu. Ja beži, ja nemôžem, ja nie som na diaľku. Som dead. Mantika. Mám ultinu, tykovú. U nás pred Mám ním. 2%, mám GG. Nie. To zvládneme. To je jedno. No, nevadí. Kámo, prečo to dáva minus trofeje? Dáva to minus trofeje a plus trofeje aj.
Aj minus, aj plusky. Ja si dám iného bravlera, ja si dám späť Ja mám Franka. Lily na sedmičke, mám teraz Lily. Ten baz je strašne slabý na Godzilla City Smash. Ja si dám toto. A musíme ešte dvakrát vyhrať, lebo to bude slabé. No tak ale už môžeme iba dvakrát vyhrať. Koľko už natáčame vôbec? To je jedno. To je tak bude taký dlhý speciál. Rúžový tento! Žužový. Rúžový. No, sa volá. Kto si to zoberie? Tá Mexka, keď sa pohne aspoň, tak tá Kamo diváky, to je OP. Kamo diváky, to je OP, tento. Hej, viem. Hlavne na Godzilla. No tak. Tam naša Mexka nehrá. Hra. Dobre, ale ona je silná na to. Divaj, prehrávame, toto sme prehrali. Ona je silná na to. Nie, Mexka je mega silná na to. On je AFK. Nie AFK už. Nie AFK. Mám bombu. Neprehrali sme. Tá Mexka je na to dobrá. Keby sa dostala dopredu, že? Keby len neobraňovala Elko. Poď. Kam toto sme prehrali, kamo? Kam, prečo, čo robí tá Mexka? Ja neviem. Kam, prečo si Mexika zobrala túto? Víš, toto ma vytača, kamo. Mexka je mega silná na to. Nechápem, prečo si to zobrala. To ešte otočíme. Vďaka nám. Tá Mexika je slabá. Nie, Mexka je dobrá za Mexku. Mexka je dobrá za Mexku, ale nehrá za Mexku. Je hrozná za toto, za Godzilla, ale je dobrá za Mexku. Takže za postavu. Dead? Kamo, my to ešte otočíme. Pozeraj sa. Nie, chod ničiť. Neubraňuj. Obraňovanie je na nič. Prečo robíš, Mexka, obraňovanie? Prečo obraňuješ? A prečo si furt bere tento? Ja som z toho Godzilla dobrý. Som ja? Ale veď to som ja. Tak prečo mi to bereš? No tak si to chod zobrať, keď si taký. Si zomrel? No a čo? No vieš čo, nie, žijem a predám ti moju silu. Kam sme prehrali? Drži. Neprehrali. Máme ešte 38%. To je iba o trošku menej ako polovica. Dívaj, kam idem ja? Mne to ničím. Ale chápeš, že ten Daryl proste furt je otravený? Kam, dívaj, možno ešte vyhráme. Sleduj. Bob, zomri. Dobre, jede. To čo má za ultinu? No moc neničíš. Tam všetko som teraz zničil. To je mŕtvý. A ty si mŕtvy. Nie som mŕtvy. Si mŕtvy. Veď vidím, že ho nem... Mám sme prehrali na čas. Inak by sme to ešte otočili. Nie, mne nefunguje kontroler. Mne nefunguje kontroler. Nevarke. Nie, ale mne nefungoval kontroler. To už je to, kam to musíme ešte jednu hru vyhrať. Musíme jednu hru vyhrať. Nie, dám si inú postavu. Dám si baza, lebo to sa dokážem rýchlo dostať dopredu. Hej, bazy, dobre. Kvôli tomu skinu. Nie, kvôli tomu, že ja keď si dám ultinu, tak sa dokážem pritiahnuť na hociakú diaľku. Prosím nejakých slabých. To sú slabí. Oh shit. To sú bronzáky a goldiaci. Ja som silver a bol som gold. Kamo. No tak sme mŕtvi. Ja som sa hneď pritiahol. Ja už to tu ničím. Tak Godzilla je Ja už slabá, ničím, tá ja už Godzilla je ničím. slabá, Ja už Godzilla ničím. vyzerá slabo. Vyzerá, ale není. OK, ja to tu On ma ničím. hantila. Ja ničím vzadu. Ja ničím tu. Oni vôbec neobraňujú.
Nemusíš mi ukazovať upozornenia. Sofascore. Niekto musí zabiť tú Godzillu. Prehrávame. Prehrávame. Idem tam. Už som tu, nemáte šancu. Už to dávam killy, počkaj. Už je tam iba jeden. Kamo, ale pomôžte mi. Oni mi nepomáhajú. Kamo, ale tam... Pred chvíľkou si chcela, aby som obraňoval. Ale ten Brok nič nerobí, on tam avkuje. Neavkuje? Brok avkuje. Neavkuje? Tak asi prečo mi nepomáha potom? On tam proste stal? No. Kamo, Brok tam stal proste. Dobre, ideme otvárať. Otvor mi jedno vajíco, dobre? Najskôr ideme Star Dropy aj tak. Máme iba Rare Star Dropy. Otvor mi to, dobre? Chcem toto vajíco. Destra, džum, džum. Destra, džum, džum. on má fakt epic. Destra, bingaranda, bum. Mythic. Destra, haň, kon. A škoda. Kamo, Máš skin na Edgara. mám skin. Dobre. Ten je slabý. Ešte mi to spravím, Destra, džum, džum. Destra, džum, džum. Kamo, ešte to spravím, prosím. Destra, džum, džum. Destra, džum, džum. Prosím, rob Epic? to ako tebe. Prosím, rob to ako tebe. Epic. Ja si nepamätám. Destra, džum, ban, džum. Nie. Ja si to nepamätám na spameť. Ja poznám iba to super rare a rare. Takže destra, džum, džum. Dobre, ja to proste. Destra, džum, džum. Destra. Čo? Mythic. Čakaj, ja si to otvorím. Škoda. Si skážel šťastie. Niečo dobré. To Ty isté. máš to isté. To isté. OK, už mám 3 skiny na Edgara. 3. Mhm. Kamo, čo mi Ešte mám jeden. Čo mi vôbec toho padlo? Destra, džum, džum. Nie, ja som to mal urobiť opačne. No nič. OK. Akože dáme koniec videa už? Takže, ak sa vám toto video páčilo, hovorím to po druhýkrát, dajte like, odber. Moc rád by som dosiahol 50 odberateľov, najlepšie 1000. A dajte odber Mega Tusmovi. Yes. A čaute.